Projekt Slovensko-Krimi je skvelý v tom, že vlastne spája niekoľko žánrov. Je to vyslovene multižánrový projekt Prešporského divadla, ktorý teda na jednej strane prepája literatúru, prepája herectvo, keďže tie príbehy sú aj veľmi zaujímavo načítané. Pre mňa je dôležité, že sa navzájom podporuje audiokniha s knihou, takže človek si môže urobiť svoj názor na poviedky tým, že si ich prečíta a v zápätí zo zvedavosti si môže vypočuť, aký názor na to má herec, ktorý to načítal, alebo umelci, ktorí to načítali. Je to vlastne aj taká antológia súčasnej slovenskej literatúry a toto je, myslím, na tom celkom cenné. Každá záhada vlastne nás ako ľudí fascinuje. V každom z nás je čosi temné. Postavy v takýchto príbehoch si odtrpia, odžijú, odtrápia sa. Verím, že výsledok bude stáť za to. Teším sa na to.